Či... Je Bridget Jonesová, už len dáš do ruky a odliecec. Kedysi som si pred rokmi fotila outfity na Instagram, aj 10 rokov dozadu. Vybrala som čo sa v tej dobe nosilo a ako som podliehala nezmyselným trendom. Toto je prvý outfit. Rok 2022. To vyzerá jak taký hippisacký nejaký akože štýlik. To vtedy bola taká doba, si kurili ganžu, alebo čo? Martensi. Vieš, kde som takto bola? No. Na koncerte Dua Lipy. Aj teraz by som si ho mohla obliecť. Nie. Si bola. To co, more, ufoni útočia. Takže páči sa mi to sako, aj tie nohavice, aj tie čižmy, to vyzerá super. A to tá čapka. A čo mi vyzerá, že tak stáro tu na ksichte, more, jak Vyzerám stáro? okuliare, jak mucha cece. No to tu vyzerá, že cetkovský. Postavil by som ťa na peronku nejakým železničárom. No a čo a povieš na kabelka tie spojená s opaskom. A zás znova Janka Topánka, to čo si mala, že zoberiem si jeden kúsok v jednej farbe a doladím ho ešte klobučikom alebo nejakou čapkou v tej istej farbe. Aj rúž! Celé zle a zás máš tam také... Však som tam bola chučia o 10 kg. Rovno tú kokocinu do ruky a môžeš plakiť. Čo hovoríš na farbu vlasov? Hrozná. Toto sako mám od mamky. To Ona jeho nosila, keď mala 30 rokov. Aha, toto je... Jemný nádych streetwearu. Skinny jeans už nevyzerajú asi dobré ani na dievčatá. Tak si vyťahol ponožky na rifle. Ale znova môžete vidieť Janin podpis, metrovka doladená s botami a zapásané tričko je tiež akože bomba. Najlepšie na tom outfite sú tie tenisky, ale kebyže si to dáš nejakým baggy nohaviciam. Ale vtedy sa nenosili baggy. More, pred Kristom sa pocili toto. A tu si zlatá. Tu som zlatá. No je to taký šprtík. A toto je tiež sako od mamičky. Z jej skrine som vyberala vintage. Pozri, nemám ani písky napíchané, nič. Ale tak mám ich aj teraz, no. To máš študentka. Už len by som ti dal aktovku, alebo do Rockfortu by som ťa povedal. Ja nechudá, to je dobrá šupa. 2020. Tu sa ti páčim? Fakt? Sa mi páči, že si ho Pavana ma to vzrušuje. Tu som ti dal 10-10. Keď máš svaly všade. Čiže ja vždy cvičím celý Čiže život. teraz máme tým, že si ho Pavana, tak to viac. Akože pri tejto fotke je ťažko zhodnotiť outfit, lebo outfit je to najmenej, na čo sa pozerám. To je nie ty. Čo máš obočím? 2016 to takto, keď si takde došla, tak som musela byť veľká povedať. Na čo som ju? By som ťa postavil do Crew a dal ťa do klipu Rap a moda. Keď chcete part 2, tak lajčík a budem hodnotiť možno ja Oliverové lúky. Emo typek, tak, Milica. A to si žehlil tie vlasy? To sa dozviete v ďalšom videu.